Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, iba jednu napovedu a žiadne ovplyvnenie. Panama na západe. Panama. Costa Rica. Zlatovláska. 73, 4, 10, nárast o 6, tu je nárast o 48 a potom 96, takže vyzerá, že to je dvojnásobok, 68, takže 24 a 12, 10 plus 12 je 22. Elektronový obal, elektróny. Čo máme robiť? Dôveruj, ale preveruj. Mária Antoaneta. 27, 37, 40, 45. 52, 60, to sú 4. Trojuholník, tu povolí štvorka. Hlavným miestom nie je Bombaj. Na Slovensku sa nevyrába. Renault. Rozdelené nebo. Christoph Wolf. Bavžinec Radilek. Kajaká Praha. Návrat do budúcnosti. B alebo Zemekis. Dáme B. Zemekis. Najnižší význam. Bakalár. Ploché, malé, veľké, že by dvojka. Štyrikrát, 20 úloh. No, 3, 4, 12. 3x4 je 12. O 1. O 8. O 27, o 64, malo by ísť ďalej 125, to je dokopy 128. To tak nič tam nie je, takže ešte raz. O 1, o 8, môžeme dať ako 2 na tretiu. Potom je tam 27, to môžem dať ako 3 na tretiu. Potom 4 na tretiu a 5 na tretiu. Aha, 5 na tretiu, 125 krát 5, to je zase priveľa. 64. 5 krát 5 je 25. 25 krát 5 je 125. Dokopy je to 228. Dobre. Toto bolo dôležité. Popolcová streda je koniec fašiangov. Jadranské more.
Tverská Bojňa. Idun. Dážďovka Obručkavce. Taliansko. Detektívne nie je. Že by to prvé rozprávaj. ODS. Táto ryba z tohoto nie. Táto z tohoto nie. Táto z tohoto jedna. Nie. Druhá. Tretia. Tri som narátal. Reálna a imaginárna časť. Kalahari je v Afrike. A na aerobný. Dobre, možnosť získať život. Korán. Drón, bezpilotné lietadlo. Santa Claus. 8x3 je 24. Dobre, život späť. Zelená rybička bude 3. Modrá 8 deleno 2 je 4, modrá bude 4, zelená krát modrá, čiže 4 krát 3 je 12, deleno 6, oranžová sú 2. A sú tam dve oranžové, to sú 4 body, zelené 1, 2, 3, 4, 5, to je, bude 15 bodov a modré 2, to je 8, 19 plus 8 je 27. Zmrzlina, 2 plus 2 sú 4, minus 1 sú 3. Takže zmrzlina bude 40. 4 zmrzliny to je 160. Keď to dáme na druhú stranu, to bude minus 80. Takže tento na nogu bude minus 40. No to je 100, no, minus 40. Minus 40 plus 3 nanuky, to je 150. Takže trojfarebný nanuk by mal byť 50. Zmrzli na 40. Plus 40 to je 80. A minus 150. 80 minus 150 je minus 70. Domestikované, zdomácnele. Panamský prieplav Panama. Panama, Kostarika. Riešený tanec. Svejzy sa to číta. YouTube. Nie je vyhľadávač. 89. Hipokrates lekár, 3. hory terciér, 9 plus 10 plus 30 plus 90 plus 270, 270 krát 3. 27 krát 3 je 80, 810, keď to dáme dokopy, 1219. Trpazličia planéta Ceres.
Nicholson v 98. Esko je 19. písmeno, takže mi chýba 12, 7 plus 12. Správne mesto Moravskoslezského kraja Ostrava. Nice. Francúzsko. Kresťanstvo. Osem. Pri Waterloo. Opera House Sydney. Takže peťku vyhazujeme. Aj trojku. Aj štvorku zostáva 1, 2, 6. Tu chýba lístok, zostáva 6, 2. Čím sa vyššia. Tu chýba lístok, to je šeska. Cyril Konštantín. 98 Nagano. Opäť Nagano. Ignác Loyoli, jezuiti. Drevené topánky Holandsko. Európa. Minút. 24x6. 24x12. Zostali 1440. 1440. 2014 asi by som dal. Nemecko 2014. Nebolo tak nedávno 2014 Nemecko. Zlatá svadba. 50. 50 je zlatá svadba. Švédsko. V Normandii. Červené, neviem, to je 3. Mohli by to byť jednotky. 9 a 9, 18, 19, 19 nám zostala. 2 a 9, 11, 1 a 12, takže jednotka. Kankan, Francúzsko. Ovplyvnenia skončili. O 1, o 8, 27, 64. Teraz 5 na 3, 125, 229. Trombus, srazenina. Oslo, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Nemecko, Rakúsko. 4. Slovensko, Nemecko, Polsko, Polsko, Nemecko, Rakúsko, Slovensko. Kde som nabral tých 5. Takže jednotka fuč. Teraz tu je dvojité. Tu prišla jednotka šeska fuč.
Teraz čo? Tu ešte musí byť. Zostáva 3, 4, 5. Chýba ruka. Zostáva 3, 5. Chýba vrkoč, takže 5. Zúve sa nie je Otava. Poslanecká snemovňa 200. Takže musí to byť takýto trojuholník a niečo žlté v tom dvojka. Prvo číslo nie je je prvo číslo trojka. Cider. Nápoj. Toto bolo aj s inými číslami. Takže zmrzlím na 33. Dve zmrzliny. Bude 66. Na druhú stranu to bude minus 60, 22. A minus 6, 16. Takže na nože by bol 16. Takže 2 to je 66 plus 16, áno. 2 na nuky budú 32, dáme na druhú stranu, to bude 52 a 52 na polovičku je 26. 2 zmrzliny 99. A ešte to musím vynásobiť tým nanukom krát 16. A to bude pekné číslo. 99 krát 16, 9 krát 6 je 54, 5 nám zostalo. 54 plus 5 je 59, 9, 9, 4, 8, 15, 1584 minus 3 nanuky. To je aj takéto dosť veľké číslo, ale 3 nanuky to je len 26 krát 3. Takže mám to zle. Mám nejakú napovedu? Vymeníme otázku. Orlík Daniel Landa a David Matásek. Jiži Macháček, Landa, Jiži Macháček, Matásek. Mal by som pravdu. Len som uveril. Takže Matásek, predsa len. Matásek, vojenský pakt. Biochemia. Oneské jazero, Rusko. Skener, fyzikálna predloha do digitálnej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, hádam. Dobre, môžem získať 2 životy, 5 ťažkých. 1, 2. A takto ich tam môžem dať 3 krát. 2 krát 3 je 6 a 6 krát 2 je 12. 1, 2. Miestia sa sem 3, takto. Takáto veľkosť asi 1, 2, 3, 12. Dám ešte napovedu. No, keby bolo 6, 2 je 12, keby bolo 4, 8, 16. Asi potadial to. 1, 2, 4 mi tam vychádzajú. Dobre. MIG 2, tu je ten Macháček. MIG. Samostatný štát Malta. 28. oktobra. Komu zvonia do hrobu? Tu bol Hemingway.
Dobre, životy späť. Súčet krajných a stredných, dobre. 47 plus 6, 53. 40 potrebujem do 53. Hraničné opevnenie. Grinch, Jim Carrey. Blízky východ nezaraďujeme. India. Takže, koľko je tu okien? 3x4 je 12, plus 4 je 16, plus 2 je 18. Takže okien 18, plus stromov 4, krát mračná 4, to je 16, plus 18, 34. Staršia doba kamenná, paleolit. Najväčšia planéta je Jupiter. Najväčší ďalekohľad Perkúr. Nikto nie je dokonalý. Krampol. Hurvínek, kolobežka. Pomaranč 1 rok. Dvakrát 9, to nie. 36 tam bude. Mission Impossible, Tom Cruise. Madeira, Portugalsko. Austrália. Je takáto biela. CE. Tak jasné, že Ečko. Takže 2, 5. 6 hviezdičiek. Lúžny les. Päť plus 1 je 6, 5 plus 2 je 7. Ježi, Bohumila Hrabala. 1918 a Česká republika. Toto bola zbytočná chyba. Nepál, Katmandu. Jeden. Druhý. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Siedmy. 8, 9, 10, 11. Mars sa nachádza najviac. Dusíka. Oxid uhličitý, 3 životy. Oxid uhličitý. Lepší vrabec rsti ako holub na streche. Vysokofrekvenčné pásmo. No to bolo, tuším, prekvapujúco toto. 3 až 30. Nie. Že by som overil, nie. Dám 3 až 30, sa mi tak niečo zdá. Opäť chyba hlasovania. 3 až 30. Pyramídy. Egypťania. Princesna Elsa. Vyčarovať sneh a ľad. Asi.
1002. Toto dievča je tu, tento pohár. Ten nikde nevidím. Bčko by som dal. 64. Brazília. Skriptórium, pisárska dielňa. Dvakrát toľko bodov, 30. Nemám nič jelu, škoda, škoda. Kuchárka. Monika, že by bola kuchárka. Super. 30 úloh. A už tam 5 ma čaká. Amazonka. Taliansko. Apeninsky. Samosprávnych krajov na Slovensku. 6 alebo 8, dáme 8. No, Miss. Modrá. 2, 3, 4, 5, 5 na druhú je 25. Modrá, zelená, červená, Dčko. USA. Na Morave neleží tábor. Na Floride. Litomyšl. Litomyšl. Stredočeský kraj alebo Ústecký, Pardubický tam. Спокойность.